ste sa pekne vyfarbili. To teda áno. A vy, tmavé dievčatá, sa máte... Oni sú to na čierno. My sme takzvaná dúha pre farboslepých. No my sme sa ti s Denkou, takto sme sa zbadali všetni. Áno, áno. A sme si povedali, ako rovnako cítime to inkognito. Tú módu. Ja si pamätám, keď dúha bola ešte čierno-biela. Pamätám si tie časy, to bolo... A ja si pamätám aj môj život, keď bol ešte čierno-biela. A ja si ju pamätám, dokonca nebola ani taká dlhá, len polovička z nej. Nebolo veľa peňazí, dúha stačila tiež len taká slabúčka, ale pristane vám to pri tých čiernych odevoch, vám tie hlavky tak pekne svietia. Ďakujeme, a my že aj šperky a tak. No dobre, tak sa teda vrátime k inkognitu.